Ahojte, moje meno je Marek, som realitný maklér a prichádzam so zaujímavou ponukou. Poďme sa na to spolu pozrieť. Ako prvú nehnuteľnosť predstavujem samostatne stojaci rodinný dom umiestnený v zadnej časti rovinatého a slnečného pozemku. Stavba je datovaná z roku 1950, je bez podpivničenia s druhým nadzemným podlažím, pričom jej technický stav je vhodný na celkovú rekonštrukciu. Tento dvojposchodový a súčasne aj dvojgeneračný rodinný dom s dvomi samostatnými vstupmi je vhodný aj pre alternatívne rozdelenie na dve samostatné bytové jednotky, ktoré môžu vytvoriť jeden funkčný celok. Pôdorys stavby poskytuje veľkorysú výmeru 118 m2 zastávanej plochy a až 180 m2 obytnej plochy. Ďalšia nehnuteľnosť na pozemku je starší rodinný dom, umiestnený v radovej zástavbe s čiastočným podpivničením a s jedným nadzemným podlažím. Bol postavený v roku 1910 a je spojený s hospodárskou stavbou, pričom spolu je zastávaná plocha pozemku až 100 m2. Na pozemku s výmerou 542 m2 sú inžinierske siete ako voda, kanalizácia aj elektrina. Pozemok sa nachádza na frekventovanej ulici Jána Jančeka so skvelou občianskou vybavenosťou v okolí a s výborným dopravným napojením do centra mesta. Predstava modernizácie a jej rozsah je čisto vo vašich rukách. Rady vám pomôžeme či už kvalifikovaným poradenstvom, projekciou a aj stavebnou realizáciou. Nehnuteľnosti môžete kúpiť ako celok alebo aj jednotlivo. Celý projekt ponúka množstvo investičných možností na podnikanie, a to napríklad využitie na administratívne, firemné sídlo, poskytovanie služieb, výroba či sklady. Zaujala vás ponuka? Neváhajte a kontaktujte nás mailom alebo telefonicky. Dovidenia.